Ahojte priatelia, tak prinášam vám dlho očakovanú recenziu na veľmi dobrý produkt. U mňa je to úplne číslo 1 v svete doplnkov. Je to Pepto-Pro hydrolyzovaný kazeín. Jedná sa o unikátnu zmesku extrémne rýchle pretrávenej bielkoviny. Podaktorí z vás si možno pomyslíte pri slove kazeín, že to bude niečo pomalé, čo sa strebáva pomaličky, ale pri hydrolýze kazéinu nastáva výnimka, takže ide do krvi veľmi rýchlo. Obsahuje neskutočne vysoké percento peptidových nasýtených aminokyselín, ako sú BCAčka, ktoré sú veľmi dôležité pri stávaní hmoty, takisto na jej ochranu. No a poďme si ho vyskúšať. Tak. Tento produkt je vyslovene pre vrcholových športovcov odporúčaný. Samozrejme, môžu ho použiť aj kondiční športovci, ale nie je to nutné a určite nie je v takých vysokých dávkach, ako ho dávam ja. Prášok je veľmi sypký, veľmi jemný. Ako normálne to tam do toho pohára sypem len tak od oka, ale teraz použijeme odmerku, nech to má trocha kultúry. Samozrejme, nie je nutno dávať si dve odmerky 30 gramové, pokiaľ nie ste vyslovene súťažiaci športovec. A keď ho miešame, vidíme, že vďaka tej hydrolýze je rozpustnosť veľmi výborná. Nepotrebujeme k tomu ani všelijaké ponorné mixéry, ani šejkre. Samozrejme, môže sa použiť, nie je to chyba, ale kľudne to vymiešate aj pohári s vidličkou alebo niečím. Zamiešali sme ho, krásne sa nám rozpustil. Chuť je taká, niekomu môže, niekomu nemusí vyhovovať, jemne nakyslá, ale myslím si, že to úplne v pohode. No, osviežujúci po dopití, veľmi lahodný na žalúdok a uvidíte sami, že postupom po chvíbalej chvíľke vôbec vás nebude ťažiť žalúdku. Takže, kto na tým zvažuje o kúpe tohto produktu a má nejaké vyššie ambície, určite smelo do toho. Môžete to dávkovať po tréningu, ráno na lačno, poprípade tucaciu aj počas tréningu, alebo miešať to s nejakým iným proteínom, obohacovať si jeho aminokyselný profil. A je to veľmi anabolický produkt. Vidíte sami.